Skutočne to pre nás bolo modré z neba. Sme strašne boli radi, keď sa to objavilo, že ju zobrali a že páčilo sa jej to. Jediné problémy mala v práčovni, lebo ona tým, že je maličká, ani ten mangel neobsiahla, ani nedočiahla. Prešla to tou práčovňou, prešla hotelom. Tam sa jej to celkom páčilo. Zase bol problém, keď musela veľké postele postielať, ale bolo to dobre proste. No a potom najviac sa jej darilo, hádam, aj tu v reštaurácii, v kuchyni. Tam tak najviac aj bola, aj najviac asi pracovala. Prijala by som to aj ostatným, aby takéto niečo mali, lebo však viete, že na Slovensku je toho veľmi málo. Aj tak som bola najlepšia, čo